ešte pred stvorením sveta. Teraz vyberám si ja teba, som tvoje dieťa. Už nežijem ja, ale vo mne žiješ ty. Už nežijem ja, ale vo mne žiješ ty. Už nežijem ja, ale vo mne žiješ ty. Už nežijem ja, ale vo mne žiješ. Vďaka, že smiem čistá byť pred tebou. V tvojich očiach, Pane, že s milosťou ma dýchaš svojich pádov. Keď chodím s hlavou dole, vďaka, že smiem čistá byť pred tebou. V tvojich očiach, Pane, že nesieš ma sám tam, kam chceš. Už Prvý, kto má na teba právo, je On. A ten ťa volá a ukazuje ti srdcia tých malých, tých najmenších, pretože v nich je prítomný. V nich je 100%. Tam vás čaká. V službe, v poslaní. Ale je tu aj druhý krok. Ja vás posielam ako sestry. Ja vás neposielam ako nezávislé manažérky. Ja vás posielam ako sestry, ktoré v rodinnom duchu, tým, že prijímajú ženíchovú lásku, očisťujú, posilňujú a denne spievajú o tejto láske. O tejto láske aj vašich sestier, aj vašich matiek. Sestier, ktoré za vás dávajú život. Pretože sestry sú prvé, sestry, vaše sestry, bok po boku sú prvé, ku ktorým musí smerovať vaša láska. Bože Otče, Ty si ma zasvetil v krste a teraz ma silou svojho ducha voláš zbližša nasledovať Ježiša Krista, aby som sa dôvernejšie zúčastňovala na jeho spásonosnom poslaní v cirkvi. Ako odpoveď na Tvoju lásku sa zavezujem radikálne žiť blahoslavenstva kráľovstva v spoločenstve so sestrami a ohlasovať Krista mladým podľa ducha svätého Jána Boska a svätej Márie Dominiky Mazarelovej. Dnes pred komunitou a prítomnými bratmi a sestrami. Ja, sestra Mária Gregová. Ja, sestra Jana Obalová. Ja, sestra Františka Martinková. Celkom slobodne sa Ti úplne dávam. Skladám svoju čistoty, chudoby a poslušnosti na 1 rok do 10. augusta 2016 do rúk sestry Jany Kotkinovej, delegátky generálnej predstavenej, podľa evanjeliovej cesty vyznačenej v stanovách Inštitútu Dcér Márie Pomocnice. Z dôveru v Tvoju milosť, v príhovor Márie Pomocnice a našich svätých, s pomocou mojich sestier, chcem na Tvoju slávu verne prežívať záväzky, ktoré príjmem svojou profesiou. Amen. Už nežijem ja, ale vo mne žiješ Ty. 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 Ty si ma vyvolil. Ty si ma vyvolil. Ty si ma vyvolil. Ty si ma vyvolil. Ja idem, Pane, za Tebou. Ja idem, Pane, za Tebou. K Tebe, Ježiš, verný priateľ môj. Som videla
videla mladých bratov Salesianov, ktorí žili to svoje zasvetenie tak naozaj naplno. Dali celý svoj život na jednu kartu pre nás, pre mladých, a pre mňa, ako pre môj rast, to bola veľká vec. Tak som si povedala, že by som tiež ja niečo také chcela v mojom živote. Byť pre mladých tým, čo môžem byť v tej chvíli. Odovzdávať dievčatám takú tú prvotnú mazarelovskú myšlienku, že každý steh je prejavom lásky k Bohu, že naozaj naučiť ich, aby vedeli milovať Boha, a že to je to podstatné, to prvé, a to, čo im chcem vlastne dať, že v podstate nemusím robiť nič iné, a že keď im dám toto, dám im všetko. Celá tá moja cesta, celé moje rozlišovanie bolo o tom nájsť si naozaj silný vzťah a počúvať ho, že kde je to miesto, a ak je to moje miesto, tak ja tam sama nevydržím. Nie je to o mne, je to proste o tom, či jemu dôverujem a či nechám jeho konať v mojom živote. Tak asi najsilnejšie pre mňa bolo skladanie formule, čo som teda hovorila, skladanie sľubov. Ja som sa strašne bála, že sa zakokcem a že to zle poviem a toto, a potom som povedala, že nič, že Pane Bože, ja ti chcem dať všetko a že s tým ideme aj do toho, že proste to poviem a že to dáme. Záleží, či tomu uveríme, ako sme mali aj v čítaní, že a my, čo sme uverili, spoznali sme lásku, ako má Boh k nám. A mne sa asi stalo dneska toto, že tak na novo som spoznala, akú lásku má Boh voči mne a voči nám všetkým. Asi to, že tak si možno si upriamiť na to, že ani nie tak, že čo si dneska obliekam, ale to, kde je moje srdce, že Pán Boh ma má rád a veľmi rád a chce, aby som aj ja mala rada tak, ako On.